pomaly začne, uvidím ešte, kto príde, tak príde. Ja som Peďo Majere, som z Košického hyperspaceu Void. Ešte aj pred našku by bolo dobre vidieť. Tiež robím v ESETe, ale toto sa týka skôr vojďackých vecí ako ESETiackých. Tam na GitLabe mám zdrojáky, sú tam aj tieto slajdy na tej adrese. A enum na túto nota má mail, keby niekto chcel. Robím prevažne také C-čkovské, C++-kovské veci, ale aj trochu Pythonu a podobne. No, táto prednáška je o profilovaní. Robím to preto, lebo štvema, že všetko je pomalé. Máme 1000-krát rýchlejšie procesory ako pred povedzme 10-15 rokmi a software je rovnako pomalý. Ľudia si tu veselo píšu veci v stále vyšších a vyšších vrstvách abstrakcie s tým, že nič sa reálne nezjednodušilo, je to stále rovnako obťažné, ale je to cool a je to práve moderné. A už sme došli do bodu, že nebudeme len tak dostávať performance zadarmo. No už sme do ňa došli pred pár rokmi, ale teraz už začína prituhovať, skakoval nám, no neskakoval, skončil nám Global Foundries a stále menej firiem je schopných vyrábať menšie nody, takže už procesory sa nebudú zmenšovať a nebudú výrazne výkonnejšie. Najviac mám osobný problém s rozšírením elektronu, že použijeme si celý webový browser na jednu aplikáciu a ja mám mobilný DBS s mojimi 4 GB rámky a vojdu sa mi do neho až dve aplikácie. No, software sa vám nezvykli sám od seba zlepšením hardwareu, ale môžete z neho dostať brutálne veľa zlepšením samotného toho softwareu. Prvou vecou to, že sa vyseriete na písanie aplikácií vo webových technológiách, keď majú bežať na desktope alebo na mobile. Druhou vecou, že nebudete používať šialené dependencies, ako no, jeden mega framework závislý od dvoch mini frameworkov, závislý od 50 ďalších knižníc. A tiež môžete drasticky získať performance tým nakoniec, čo väčšinou ani nepotrebujete, že kodíte špecificky pre hardware. No a tiež je dôležité riešiť performance na jednom stroji, aj preto, že niektoré problémy proste neviete paralelizovať alebo neviete rozdistribuovať. Máte problémy, kde proste latencia nepustí, robíte s VR-kom, chcete 90 fps a chcete, aby tých 90 fps bolo stabilných, inak človeku z toho bude zle. A tých 90 fps je minimum, reálne chcete niečo viac. A tam už napríklad si nemôžete vždy dovoliť komunikovať so serverom na druhej strane planéty, no? To je dobré, že to nevieš. Je to Chrome, ktorý ti beží na desktope a beží v ňom jedna aplikácia. Teda ty si napíšeš aplikáciu vo webových technológiách, povedzme Etcher, je to frontend na DDčko, naflešuje to SD kartu, je to jeden debilný progress bar a zabera to 2 GB rámky, lebo je to v skutočnosti len webová stránka bežiaca v Chrome. A máš 5 takýchto programov a zabera ti to 10 GB RAM, lebo máš 5 Chromov. A teraz je to veľmi populárne, takže ja na to veľmi rád nadávam. No, tu mám taký termín, čo som si vymyslel, že predčasná pesimizácia, keď ľudia už toľko nadávajú na optimalizáciu. Myslím tým rozhodnutia, ktoré spôsobia to, že v budúcnosti nebudete vedieť zoptimalizovať nejaký kód. Nejde ani o to, že by ste nejako napísali vyslovene, že zlý kód od začiatku, len keď ignorujete performance úplne už počas dizajnu, môže sa stať, že sa dostajete do bodu, keď áno, zistil som, že tu má botone, ktorý mi žerie 90% času a neviem ho odstrániť bez toho, aby som prepísal pol programu. Tiež toto nie je všeobecné nadávanie na HTML, na high level.
neznamená len, že používate high-level jazyk, že je to zle. Môžete mať high-level jazyky, ktoré sú efektívne, aj napríklad JavaScript je dnes veľmi efektívne naimplementovaný. Všetka tá záťaž tých megaframeworkov okolo toho a všetkých webových technológií to ťaha dole. Podobne Python, akože sám od seba, on je pomalý, ale keď používate Python na ovládanie 10 veľmi efektívnych C-čkových knižníc, tak výsledný program môže byť stále veľmi rýchly. Takže treba len neignorovať performance úplne od začiatku a nebrať to len tak, že toto je niečo, čo môžem robiť neskôr. Vy môžete len pri dizajne minúť povedzme hodinu času na to, aby ste vo výsledku, áno, minuli ste hodinu času, ale userom ste ušetrili 2 roky kumulatívneho času, lebo budete mať 1 milión userov. Príklady predčasnej pesimizácie v dizajne projektu do prvej je, hej, použiť zlý nástroj na to, čo robíte. Takže Electron je vždy zlý nástroj na čokoľvek, čo robíte, s výnimkou, keby ste robili niečo, čo žerie fakt 30 giga rámky samo od seba, tak potom tie 2 giga extra vám nebudú nejako vadiť, potom je to celku cool. Podobne, keď chcete robiť niečo s virtuálnou realitou, tak nebudete chcieť asi JVM-ko, kde môžete mať nejaké občasné pauzy, keď vám vadí. Tak pri 90 fps to je niečo cez asi 11 milisekúnd, už je pre vás problém. A tiež tu spomínam, že high level nemusí znamenať, že je niečo pomalé, tiež to nemusí znamenať, že je niečo na virtuálnom stroji. V poslednom čase sa nám objavuje stále viac jazykov, ktoré sa pokúšajú byť high level a pritom sú napísané surovo tak, že sú kompilované a generujú veľmi efektívny kód. Z tých akože user-friendly jazykov asi spomenúť Swift, aj keď nie som jeho najväčší fanúšik, a Dečko, aj keď to nie je veľmi úspešné. Raz je potom príklad, ktorý no je už o niečo viac hardcore, ale stále povedzme, že je viac high level ako Cčko. Ja si myslím, že potrebujeme niečo, čo bude high level, staticky typované a jednoduché ako Python. Myslím, že Crystal je taký jazyk, pokúša sa to byť niečo ako kompilované Ruby. Ale myslím, že ešte sme sa k tomu nedostali a rozhodne nič také nie je populárne. Tiež zase mám problém s tým, že nemáme čas profilovať. Profilovanie nie je niečo, čo musí zaberať veľké množstvo času. Profilovanie je niečo, čo môžete spraviť za 3 minúty, keď sa naučíte používať profiler. Spravili ste nejakú zmenu, týždeň ste si chodili. Dá sa na to rýchlo pozrieť v perfe, profiler, ktorý ukážem neskôr. Ale pozrieť, či zrazu sa neobjavila nejaká vec, ktorá mi žere 50% času. Ak sa objavila, tak asi som v tej najnovšej zmene spravil niečo zle. Ináč by sa mohlo stať, že si to nevšimnete a všimnete si to až o 2 mesiace a potom už od tej zmeny bude závisieť milión iných zmien a budete musieť o mnoho viac prepisovať. Taký dobrý trik, čo sa dá použiť, je mať benchmarky v Continuous Integration. Najprimitívnejší je spôsob len zmerať si čas a ak to bežalo 1 sekunda minule a teraz to beží 5 minút alebo 2 dni, tak to máte väčšinou bug, to väčšinou ani nie je performance problém, to je vyslovene bug, ale všimnete si aj proste, no, spomalilo sa to 3-krát, tak asi je problém a nemusíte na to míňať žiadny čas. Perf-start je príkaz, ktorý vám s týmto pomôže, keď chcete o niečo viac ako surový time. Ten ukážem tiež neskôr. Ďalší príklad zlého rozhodnutia je ťažké závislosti, ktoré neodizolujeme. U mňa to v nedávnej minulosti boli nejaké bustiacké veci. Je dobre si aspoň trochu niečo odvrapovať, keď to používate a potom keď túto závislosť, keď zistíte, že je príliš pomalá a potrebujete zvýšiť performance, tak proste vymeníte to za tým vrapom, možno to aj preimplementujete. Dobre je používať len to, čo potrebujete, lebo hej, keď budete používať každú jednu debilnú feature boostu, tak buď budete vrapovať celý boost, alebo budete priamo previazaní s celým boostom. A
Hej, niekedy je jednoduchšie ako stiahnuť si nejakú veľkú závislosť, hlavne keď sa ťažko builduje. Proste, ak chcete jednu funkciu, tak si prepísať surovatú jednu funkciu, ak má 5 riadkov, nie je to taký problém. Ja už som vyťahol niekoľko takých malých knižnic v dečkovej komunite z jedného takého webového frameworku, sa volá Vibe.d. A nakoniec sa ukázalo, že nebol som sám, ktorý napríklad potreboval Markdown parser. Bol Markdown parser, ale bol súčasťou mega frameworku. Teraz, keď je odizolovaný, tak ľudia ho môžu používať čisto sám od sebe. No, a potom, hej, smrť abstrakciou, to je len to, že keď tak chcete byť mega OOP a mega super abstraktný, môže sa stať, že neviete dobre profilovať svoj kód, nie je jasné, kde presne je overhead, hlavne keď niečo volá, niečo volá a tak ďalej. Niekedy je jednoduchšie napísať konkrétnu implementáciu, aj keď to môže byť proti akože zaužívaným pravidlám. Niekedy je to vyslovene aj čitateľnejšie, nielen že optimalizovateľnejšie. No, na úrovni kódu, kde to sa týkajú hlavne C++, také zlé rozhodnutie, čo sa dajú robiť. Jedna je bežná v takom staršom OOP kóde, je, že alokujete všetky zdroje, čo nejaká trieda používa vnútri tej triedy, takže vonkajšok ich nemôže dodať. Toto akože dáva zmysel z toho pohľadu, že trieda by mala izolovať to, čo robí zvonku. Lepší prístup z pohľadu optimalizovateľnosti je, že zdroje, ktoré tá trieda používa, máte nejaký interfejs, ktorý ich priamo zálohuje v tej triede, napríklad no, nejaký konštruktor, ktorý ich zálohujete, ale budete mať aj druhý konštruktor, ktorý umožňuje userovi dať tam tie zdroje, napríklad dať do tej triedy pamäť, ktorú potrebuje, alebo súbory, ktoré potrebuje a tak podobne. V javovskej komunite sa nad toto nabudovalo celé mega komplikované hnutie s názvom Dependency Injection, čo mi už príde šialené, ale vychádza to z takéhoto prístupu. Jednoducho, user môže nalokovať zdroje pre nejakú triedu alebo nejaký subsystém dopredu. Toto vám potom umožňuje tie zdroje aj znovu používať medzi viacerými objektmi, povedzme. A niekedy to skončí tak pri jednoduchých programoch, že všetky súbory, všetku pamäť nalokujete v maine a môžete to jednoducho meniť. No, potom druhý príklad, hej, chcem spraviť jednoduchú feature, ale sa rozhodnem, že napíšem kvôli tomu super mega riešenie, ktoré vyrieši všetky moje problémy, ktoré budem môcť teoreticky niekedy mať. To bežne vidím u nás vo firme. A potom, keď máte performance problém a chcete to zoptimalizovať, tak musíte riešiť celú tú mega komplikovanú vec. Keby ste si napísali len to, čo potrebujete, tak by ste optimalizovali len to, čo ste napísali. A i potom C++ tiež, akože chceme použiť všetky najnovšie fičury, čo nám C++ 11, 14 a 17 dáva, tak budeme mať všade SharePoint, budeme mať všade Setup Function. Tieto veci nie sú zlé, aj veľa vecí v STL-ku, na ktoré ľudia nadávajú. Ja som povedal, že STL je prevažne dobré, len treba rozmýšľať, že či to fakt môžem tu použiť. Napríklad Setup Function vám na jednu stranu dáva pomerne veľký overhead a na druhú stranu vám vygeneruje kód, ktorý je absolútne neoptimalizovateľný z pohľadu kompilátora. Treba sa pozrieť aj na iné riešenia niekedy. Zase môžete použiť ten CTD function, keď je to jedna funkcia, ktorú volám za back programu alebo raz za sekundu, ale ak ju volám 10 000 krát za sekundu, tak to môže byť problém. Podobne, hej, virtuálky volajúce. Virtuálky majú malý overhead, oni sú rýchle. Hlavne na x86 sú brutálne rýchle, ale nevidíte ich v profileri.
Ak máte kód, ktorý má milión virtuálov, ktorý je celý tak napísaný, že každá trieda je plne virtuálna so všetkým, tak vám to spôsobí nejaký, povedzme, 50% overhead na volania funkcie, každých funkcií, ktorý je rovnomerne rozdelený medzi kódom a v profileri ho neuvidíte. Python C++ máte spôsoby, ako robiť napríklad polymorfizmus staticky, takže sa dá inlinovať a kompilátor vie všetko o daných funkciách už počas kompilácie. Samozrejme je to len vtedy, keď nechcete danú triedu napríklad vymieňať za behu, ale to som si všimol, že je vo väčšine prípadov, väčšinou používate jednu implementáciu v jednom kuse kódu. No a hej, tiež taký prípad, že mám milión inštancií nejakej triedy, tak môže byť lepšie napísať si nejaký kontajner na tú triedu a používať ju cez handly. A potom vnútornú implementáciu všetkých tých inštancií vašej triedy môžete hociako optimalizovať. Môžete zistiť, že trieda vám nevyhovuje, budete chcieť pole štruktúr. Môžete zistiť, že pole štruktúr vám nevyhovuje, tak budete robiť štruktúru polí. To môže byť v niektorých extrémnych prípadoch dobre pre kočky. Ale keď je to skryté za nejakým interfejsom a pristupuje sa k tomu nejakými handlami, tak sa to dá potom v pohode prepísať, čo sa nedá, keď robíte priamo s objektami. No, už k hardwareu toto. Hardware sa nám stále komplikuje, hlavne teraz s tým, že už Moore's zákon tak úplne neplatí. Procesory sa nám zrýchľovali celku slušne a pamäť s nimi nestihala, takže sme skončili s keškami. A kešky boli príliš malé a príliš ďaleko, takže sme potrebovali ďalší level kešiek a teraz máme systémy, kde máme dve štvorjadra v jednom 8-jadre a máme kešky, ktoré sú bližšie k jednému a bližšie k druhému a máme stále komplikovanejšie hierarchie pamäti. A ešte máme také situácie, že máme viac soketové systémy, kde jedna rámka je bližšie k jednému soketu, druhá rámka je bližšie k druhému soketu, alebo sa začínajú SSDčka, alebo 3D XPoint od Intelu, značka Optane, používať ako extra RAM, lebo nám nestačí rámka. Takže stále máme viac a viac vrstiev, stále pomalších pamäti. No, to ako máme napísané kešky, oni dobre fungujú s lineárnymi datami. Keď pracujete s nejakou pamäťou a idete za radom, tak procesor už vie, že môže priloadnúť ďalší kus pamäti a tým pádom sa nezdrží. Keď idete náhodne, napríklad máte nejaký linked list, ktorý má hocikde po pamäti uzly, tak procesor to nevie predpovedať a musí čakať, že dojdem na túto inštrukciu a teraz pristupujem k niečomu, čo som si nepriloadol, mám cache list, čakám, ja neviem, povedzme 50 cyklov a potom pristúpim k ďalšiemu nodu, mám ďalší cache list a tak ďalej. Tomu často na veľa veci dojde človek k tomu, že proste pole je najlepšia datová štruktúra na všetko. To nie je samozrejme úplne pravda, sú príklady, keď chcete inú štruktúru, ale väčšinou dojdete k tomu, že tá iná štruktúra je nejako implementovaná cez pole a chcete tam mať nejaké optimalizácie, aby to efektívne vedelo využívať tú kešku. To isté platí aj pre kód, takže ak vygenerujete super obrovské binárky, to sa ľahko dá spraviť s boostom, tak môžete nakoniec skončiť s tým, že váš kód je veľmi výkonný, iba že váš procesor ho nestíha loadovať. To je taká vec, čo som odpozoroval, že všetky naše bežné keci o výpočtovej zložitosti sú zle. Neexistuje nič také ako ON, lebo pamäť zabera priestor. A čím máme viac pamäti, tým zabera väčší priestor a máme limitovanú maximálnu rýchlosť prenosu informácie C. Takže s tým, ako pridávame pamäť, zväčšuje sa jej objem,
zväčšujú sa vzdialenosti v danej bunke pamäti, ku ktorej sa chce dostať. Takže aj keby sme mali teoreticky najideálnejší počítač, pokiaľ sa tá teória zaklada na reálnom fyzikálnom vesmíre, tak budeme okrem toho N-ka tam mať ešte tretiu odmoc minus N kvôli veľkosti tej pamäti. A toto sa reálne prejavuje na tých hierarchiách pamäti. Branch prediction, ten je teraz taký populárny, lebo máme milión procesorových zraniteľností vďaka nemu, hlavne na strane Intelu. Procesory, skoro všetky veľké procesory, teda desktopové, nehovorím o embedded, no desktopové aj povedzme také veci ako mobily väčšinou, sú pipelinované. To znamená, že spracovajú viac inštrukcií na začiatku. Keď loadujem inštrukciu 5, tak inštrukcia 3 je už niekde v strede spracovania a pri inštrukcii 5 už, no pri inštrukcii 1 už ukladám výsledky. Tu je problém s tým, že ja chcem loadnúť nejaké inštrukcie, aby som ich začal spracovať, ale tu je vetva, tu je nejaký if a ja neviem, že na ktorú stranu tej vetvy pôjdem. Procesor to spraví tak, že si typne a ideálne si typne nejak trochu informovanie a loadne jednu z tých vetiev a začne ju vykonávať. A keď dojde k tej vetve už tak, že dokončí tú vetvu a zistí, ktorá vec sa stala, tak ak sa stala vec, čo predpovedal, tak OK, pokračuje ďalej. Ak sa stala vec, čo nepredpovedal, tak všetky ďalšie inštrukcie musí zahodiť, zasekne sa na chvíľu a stratíte tým nejaký čas. Ono v skutočnosti ten čas nie je až taký veľký, s výnimkou patologických prípadov to nie je veľmi zlý overhead, ale tu máte example takého patologického prípadu. Máme forcyklus cez pole farov, ktoré len čekuje, či nejaký far má viac ako 128 a ak má, tak ho pričíta k nejakému súčtu. Pokiaľ sú tie fary zosortované, že idú povedzme 0, 0, 1, 1 a tak ďalej až po 2, 5, 5, tak je to rýchle, pretože celú zhruba prvú polovicu toho poľa je pravdivá jedna vetva a on to vie ľahko predpovedať. On keď vidí, že 10 krát za sebou bola pravdivá jedna vetva, tak bude zase predpovedať, že sa stane tá jedna vetva a zvládne to. A potom sa stane len jedna zlá predpoveď. V bode, keď sa to zmení, keď prejde na tie hodnoty, čo sú väčšie ako 128, a potom bude zase pravdivá len tá druhá vetva, takže bude vedieť predpovedať a bude to rýchlo. No a keď tie dáta sú náhodné, tak na každom jednom bajte v tom poli nebude vedieť predpovedať, lebo no. Áno, každé jadro má separátnu pipeline. Neviem dokonca, či nemá každý thread v hyperthreadovanom procesore i separátnu pipeline, ale to si nie som istý. A v tomto prípade tu vidíte štvornásobný overhead, lebo tá základná operácia je veľmi jednoduchá. Prakticky v každom cykle máte zlú predpoveď, takže musíte v jednom kuse zahadzovať. Optimalizácie, ktorými toto môžete riešiť, sú, že napíšete ten kód bez vetiev, môžete vymyslieť, ako ho vypočítať tak, že vypočítate obidva výsledky a vymaskujete ten, ktorý chcete. To vám môže pomôcť pri nejakých fakt jednoduchých operáciách. Potom môžete GCC-čku povedať, alebo aj LVM-ku, prakticky každý kompilátor to má, že ktorá vetva je pravdepodobnejšia, je na to built-in expect feature. To je fakt užitočné len vtedy, keď to viete a mali by ste si tým byť dosť istí. Myslím, že taký hint som videl, že sa má dostať do C++20, ale nie som si tým istý. V Linuxovom kerneli je na to, neviem, či je to makro, alebo čo, likely.
Hej, by default, aspoň na väčšine procesorov, tá vetva, ktorá je priamo, v ktorej sa neskáče, je považovaná za viac pravdepodobnú, a to je v prípade C-čka tá vetva, čo ide priamo za ifom. No potom paralelizmu, už keď píšete na viac jadrách, tam máte zaujímavé performance problémy, že človek by si myslel, že ja môžem veselo si povedzme mať nejaký counter, ktorý updateujem, len jeden debilný counter, ktorý updateujem z každého threadu, a toto vám môže zabiť celý performance, lebo vy nemôžete do jedného kúsku pamäti zapisovať reálne viac, ako je rýchlosť vášho taktu, a v skutočnosti ani zďaleka to...